Tak páni, čaute dámy a páni, a dnes vás vítam u nového videa. Toto video bude len niekoľko sekundové, ale neviem prečo. Dnes tu budeme mať jedno jediné, čo som si všimol, na ktorým som nepozeral, ani nezúšťoval, ale proste začal. No, prečo som znašel? Teraz v zábere môžete vidieť Sing. Ako vidíte, je to naozaj Sing. Ten film možno poznáte a možno ste si, keď ste tento film pozerali, ste si to aj všimli. No neviem, stále mi niečo hovorí, že už toto som raz videl na jednom videu, ale neviem. No vlastne toto bolo všetko.